Začal sa nový školský rok a do lavíc zasadli aj stovky prvákov. V Lučenci si pripomenuli hrdinov Slovenského národného povstania. V Tornali získali financie na ďalšiu etapu modernizácie budovy Mestského úradu. Účastníci tohto ročného Mercedes razu zavítali aj do Lučenca. Hradné nadvorie zaplnili veterány. Program dní mesta Tornaľa bude tradičný. Novohradskí športovci pomohli rodine chorého chlapčeka. Prvý ročník detského behu Školáčik v Lučenci sa stretol s veľkým záujmom. Nočný beh mestom Lučenec prilákal rekordný počet pretekárov. Národný cyklokoordinátor v Lučenci robil osvetu o ekologickej a nemotorovej doprave. Nový školský rok sa začal a po letných prázdninách sa do škôl vrátil ruch. Výnimkou nebol ani Lučenec, kde tamojšie školy 1. septembra začali novú etapu vzdelávania. My sme sa pozreli na otvorenie školského roka v súkromnej základnej škole s materskou školou DSA na Kubíniho námestí v Lučenci. V materskej škole máme momentálne 127 detičiek. Tu na škole celkovo 416 a z toho je 52 prvákov. 50 študuje normálnou dennou formou a 2 máme na individuálne vzdelávanie. Tak pripravili sme si taký kratučký kultúrny program, nech odbúrame stres pre maličkých prváčikov. Pripravili žiaci a vychovávateľky našej školy. Čakáme, uvítame pána Baculíka ako zástupcu našej rady školy. Pocity sú tie isté, ako keď som išiel prvýkrát do školy 1966. Mám takú triašku, takú radosť, takú obavu a som rád, že máme deti, ktoré vieme naplniť do našich škôl. Rodičia nemusia mať obavy, že pôjdu do akej a takej školy. V každej škole sú vynikajúci učitelia. Spolu s prvákmi do lavíc zasadli aj žiaci a žiačky vyšších ročníkov, ktorí sa už tešia na nové výzvy. Takže chcem sa vás, babi, opýtať, že či sa tešíte na nový školský rok, ak áno, tak na čo? Že či možno nejaký konkrétny predmet, na spolužiakov, na atmosféru? Tak ja sa len teším asi na spolužiakov a na tú atmosféru viacej než na to učenie, ale inak sa teším na všetko, podľa mňa. Tak samozrejme, že ja sa tiež teším na spolužiakov, ale aj na naše prestávky školské a aj vlastne, a celkom aj na to učenie. Že zase sa naučím nové veci, nebudem sa nudiť doma. Na vzdelávanie detí v tejto škole bude dozerať 75 zamestnancov, z toho 32 pedagógov. Všetci školákom prajú veľa síl a chuti. Prajem všetkým učiteľom, pedagogickým zamestnancom, rodičom, žiakom úspešný školský rok 2025-2026. Tak v prvom rade, aby odbúrali stres, aby sa tešili na nové vedomosti, aby sa im v škole páčilo. My tak hovoríme medzi sebou v škole, medzi učiteľkami, že učíme deti a nie predmety, tak nech to je aj vidno, nech je vyučovanie plné bádania, skúmania, diskusie, nech pracujeme aj s chybami z tých detí a nech ich hlavne vzdelávame pre 21. storočie. Slovenské národné povstanie bolo jednou z najvýraznejších udalostí novodobých dejín Slovenska. Obete, ako aj hrdinské činy druhej svetovej vojny si pripomenuli zástupcovia samosprávy Lučenca. Vo štvrtok 28. augusta položili vence pri pamätníku v Mestskom parku v Lučenci. Mesto každoročne si pripomína pietným aktom výročia oslobodenia a výročia, ktoré pripomínajú slobodu, demokraciu. Sloboda a demokracia sa nerodila ľahko, ako bolo v prejavoch prizvukované a našou úlohou je odovzdávať mladým tento odkaz, aby naozaj odsúdili ten extrémizmus, fašizmus v tomto období, ktorý je už aj vypuklý a pripomínajúci tie obdobia tých ľudí, ktorí bojovali za slobodu a za demokraciu. Okrem zástupcov samosprávy sa pietného aktu zúčastnili členovia Zväzu protifašistických bojovníkov Matice slovenskej a okresného úradu v Lučenci. So spomienkami na svojho otca účastníka povstania sa podelila Mária Španihelová. Ako Bystričan bol pri zrode Slobodného slovenského vysielača a od malička nás vodil k bunkru Morho, pretože 26. októbra 1944, keď ukončili vysielanie v Banskej Bystrici, tak sa stiahoval
vyťahovali na Staré hory cez Richtárovú po Dílenskú skalu, kde v bunkri Morho neskôr tlačili časopis Morho. Otec vlastne ako člen spravodajskej agentúry zásoboval tento bunker či rozmnožovacími blanami, rôznymi dokumentami. Niekoľkokrát týždenne chodil do Banskej Bystrice a práve v zime 44-45, keď bolo mnoho snehu, tak chodil na lyžiach a lyže nechával na Richtárovej u Strmeňov, kde sa narodil Ujo Vladko Strmeň. Neskôr ten dom vypálili Nemci a odtiaľ potom pešo pokračoval po Dílenskú skalu. Ako odkaz Slovenského národného povstania, aby sme si uvedomili, ako sa ľudia zomkli v tej dobe a mali by nám byť príkladom, pretože aj dnes by sme spoločne mali bojovať proti tomu zlu, ktoré nás rozdeľuje v spoločnosti, zachovávať pravdivé spomienky na tie udalosti, odovzdávať ich mladším generáciám a mali by sme si vážiť, že môžeme žiť v mieri, slobodne, bezpečne. Pietný akt doplnil spevom spevokol Rezeda, ktorý pôsobí pri dennom centre seniorov v Lučenci. V Tornali pripravujú ďalšiu etapu modernizácie historickej budovy Mestského úradu. V predchádzajúcich rokoch síce už prebehlo niekoľko etáp rekonštrukcie tohto objektu, ale ku komplexnej obnove, ktorá by okrem vylepšenia estetického vzhľadu priniesla aj výraznejšiu úsporu spotreby tepla, stále veľa chýbalo. Postupne sa obnovila rozsiahla strecha, prebehla aj čiastočná výmena vykurovacieho systému a tiež boli zrekonštruované aj niektoré vnútorné priestory, ale k očakávanému efektu je ešte nevyhnutné vykonať ďalšie práce. A práve tieto boli zahrnuté do projektu na získanie mimorozpočtových zdrojov. V tejto snahe však v uplynulom období boli niekoľkokrát neúspešní. Vytrvalo sa im však vyplatila a podstatnú sumu na 1,5 miliónovú akciu sa im konečne podarilo získať. Už teraz naozaj mám dobrú správu pre našich občanov, lebo už máme schválené finančné prostriedky na rekonštrukciu, kompletnú rekonštrukciu budovy Mestského úradu, a to z agentúry, z inovačnej. Samozrejme, rekonštrukcia ako taká bude okolo 1,5 milióna eur a ten rozdiel si musíme zobrať z Envirofondu formou úveru. Z dôvodu prevádzkovania komerčnej činnosti v spodnej časti budovy úradu plnú sumu získať nemohli. Mesto však už má reálny prísľub na získanie výhodného úveru, ktorý doplní chýbajúce peniaze na úplnú rekonštrukciu. Počas nej prebehne niekoľko podstatných zmien. To znamená, že v prvom rade výmena všetkých okien. Budova bude mať na budúci rok 100 rokov. To znamená, že 100-ročné okná, všetkých sklenených výplní, všetkých vonkajších dvier a samozrejme okrem toho aj vnútorné priestory, zlepšia sa interné priestory, taktiež zateplenie zo strechy, teraz strešné poschodie. K vyššiemu štandardu a podstatnej úspore energií prispejú aj ďalšie zmeny. Okrem toho kompletná elektroinštalácia, rekonštrukcia teda elektroinštalácie, čiastočne aj vykurovací systém, kompletné osvetlenie, takže zahrňa to veľmi veľa prác a úkonov. Okrem toho samozrejme aj na chodbách rekonštrukcia všetkých týchto terazových podlách, rekonštrukcia týchto našich starých dvier, vnútorných priestorov. Zrekonštruované budú aj ďalšie menšie objekty v zadnej časti Mestského úradu. Z vonkajších priestorov, ktoré sú tak povediac pričlenené k tejto budove Mestského úradu, lebo je tam zo zadnej časti vidíte, že je tam niektoré budovy sú teda tak ako keby kvázi samostatné, ale oni sú súčasťou tejto budovy. Tam bude samozrejme takisto urobená táto rekonštrukcia a tam ešte okrem toho aj samotné, aj z vonkajšej strany prichádza do úvahy zateplenie. V súčasnosti sa už pripravujú súťažné podmienky pre vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na zhotoviteľa a tie by mal poslanecký zbor schváliť už na septembrovom zasadnutí.
Po výbere zhotoviteľa a jeho schválení nadriadeným orgánom by sa už malo začať so samotnou rekonštrukciou. Do 300 aut sa zišlo na tohtoročnom druhom ročníku Mercedes razu v Boľkovciach. Obec pri Lučenci bola centrom stretnutia a súťažnej výstavy, kde vyhlásili najstaršie, najkrajšie či najvýkonnejšie autá. Popoludní sa akcia presunula do okresného mesta a Lučenčania tak mali čo obdivovať. Mercedes raz je zraz všetkých fanúšikov, čo sa týka Mercedesu, aby to bolo také kultová značka a aby sme docielili vlastne to, že doniesieme sem aj nové rakety, aj staré pagody. A Mercedes raz sa vlastne zorganizoval v 2020 môj ocino, ktorý už nebohý zomrel. Tam bol, v 2020 bol prvý zraz, v 2024 sme chceli spraviť druhý zraz, medzi tým otec chudák zomrel. A naši otcovia, môj otec Ladislav Deme a Robert Borcha boli najväčší fanúšikovia značky Mercedes a my sme v tom išli pokračovať. Si myslím, že sú to nádherné akcie. V Lučenci, kto povie, že Lučenec nežije, tak sa nestretávame na akciách. Spoločenské, športové, kultúrne podujatia a občania, ja si myslím, že sa môžu vyžiť v krásnych autách, hlavne tí autičkári, ktorí majú radi autá. Myslím, že to je krásna akcia. Pozornosť pútali novšie aj staršie kúsky. K raritám patrilo napríklad auto, na ktorom sa v seriáli Dallas vozila postava Bobbyho Ewinga. Jedná sa o Mercedes-Benz 380 R107. Boli vyrábané tieto typy motorových vozidel Mercedesu od roku 1972 až do roku 1989. Patrí medzi najdlhšie vyrábané typy Mercedesov. Do roku 80 boli trojrýchlostné. Od roku 80 do 84 boli štvorrýchlostné. Toto je ročník 1984, čiže je to štvorrýchlostný. Je to 380 kubických centimetrov a je to kabriolet, má aj to hardtop, aj softtop, takže plátenú strechu, ako vidíte teraz, a má to aj plechovú strechu. Výstavu v Lučenci síce prerušil silný dážď, no kto prišiel včas, ten si mohol detailne prezrieť všetky autá. Ak to nestihol, ten sa môže tešiť na ďalší ročník. 29. augusta 2026, čiže budeme uzatvárať vždy prázdniny my v sobotu. V prvom rade by som sa chcel poďakovať obci Boľkovce, pretože tá obec nám strašne pomáha. Starosta je strašne milý človek a naozaj, že každými našimi nápadmi on hľadá spôsob, ako sa dá a nie ako sa nedá. Približne 70 veteránov zaplnilo v sobotu 13. septembra hradné nádvorie vo Fiľakove. Dominanta mesta sa stala jednou zo zastávok 7. ročníka zrazu veteránov, ktorý zorganizoval veterán klub Rimavská Sobota. Je tu cca 70 aut zaparkovaných, najmä zo socialistickej éry, ale sú tu aj staršie, aj z 30 rokov a rôzne iné zaujímavosti. Podobné podujatie sa na hrade konalo po prvýkrát. S návštevnosťou som spokojná, nečakala som, že až toľko ľudí príde, najmä Fiľakovčania, ale aj z okolitých obcí tu vidím záujemcov, najmä s detičkami, ale aj starší ľudia, možno si prišli trošku zaspomínať na svoje staré autá. Fiľakovský hrad sa stal prvou zastávkou v rámci viacdňového podujatia s názvom Zraz veteránov. Máme viacej zastávok. Prvá zastávka je Fiľakovský hrad, druhá zastávka je Šiatorská Bukovinka, reštaurácia Malý mlyn a potom odchádzame smer Rimavská Sobota, kde budeme mať hlavné námestie, kde bude spravená takisto výstava veteránov. Každý rok musíme niečo iné vymyslieť, inú trasu. Minulý rok sme boli v okrese Poltár, teraz sme v okrese Lučenec a budúci rok ešte nevieme, že čo bude ako a kde sa vyskytneme. Pre návštevníkov si klub pripravil viacero zaujímavostí. Je tu 70 aut, približne 70 posádok a sú tu posádky od Trenčína, Martina, Liptovského Mikuláša, Rimavskej Soboty, Lučenca, takže je tu dosť čo pozerať. Kuriozita je tá Amerika, čo tu máme. Potom sú tu tie aerovky, ktoré sú z 33. a 35. roku. Spomínaná výnimočná Amerika dorazila na hrad z Rimavskej Soboty. Veteránov sa venujem od roku 1960, to asi 8 rokov som mal. Toto mám tak 3 roky. To je Chrysler De Soto z roku 1949. 6-valec, Nezmar motor. Zberateľ má doma zaparkovaných 20 historických vozov. Hlavne tie predvojnové, historické, nie takéto
Teraz väčšinou všetko anglické. A to je Humbert, Morris, Alvis. Mal som také krásne Alvisy, Alstiny. To neskutočne, to je ako Rolls-Royce, tak to na svadby som chodil a to si pozrieť, lebo to je úžas, to je duša, história a krása. Filiakovo na svojich tátošoch navštívili aj zo vzdialenejších kútov Slovenska. Prišiel som s tým citronovo-žltým alebo zeleným Moskvičom 2140 z roku 1978. S autami som rástol, takže a vejdem k tomu aj svojho syna. A s tým šľapacím autíčkom prešľape celý zraz. Hoci vlastní viacero aut, starúčký Moskvič je jeho srdcovou záležitosťou. Strašne rád na ňom jazdím a je to také auto s dušou a mám asi 4 socialistické vozy. Má na sebe autíčko, má nevestu, má ženícha, ktorý si ide po tú nevestu, tak je to také zaujímavé. Aj svadby vozím, ale jazdím s ním dosť často. O podujatie bol už od rána veľký záujem. Organizátori preto sľubujú, že do Filiakova nezavítali posledný krát. Ešte na júnovom zasadaní primátorka mesta Tornala Erika Ďurfiová predniesla poslancom návrh programu tohtoročných oslav dní mesta Tornala. Návrh programu vychádza z reálnych finančných možností mesta a preto jeho podstatnú časť budú tvoriť tradičné domáce vystúpenia a ďalšie kultúrno-spoločenské a športové akcie. Úvodom pár stručných informácií o prípravách Dní mesta Tornala 2025, ktoré v tomto roku budú v týždni od 29. septembra do 5. októbra. Ale tu by som už vás rada informovala o niektorých podujatiach, ktoré plánujeme uskutočniť v danom týždni. Medzi tradičné podujatia patrí memoriál László a Ivána. V lani sa uskutočnil prvý ročník atletického memoriálu Dionýza Szögedyho. V tomto roku plánujeme ďalší ročník. Samozrejme, aj v tomto roku sa nám predstavia naše talentované deti a žiaci našich škôl a školských zariadení. Na tvorbe programu sa samozrejme budú aj tohto roku podieľať aj ďalšie mestské organizácie a inštitúcie. Mestské kultúrne stredisko Mihája Tompu tiež plánuje svoje vlastné podujatia. V réžii oblastného výboru Čemaduku bude 5. októbra spomienka na aradských mučeníkov a taktiež beseda so spisovateľom a výstava výtvarných prác. V lani ako novinka bola súťaž výrobcov pálenky a odovzdávanie rytierského rádu pálenkárov. Môžem vám oznámiť, že aj toto podujatie bude mať pokračovanie aj v tomto roku. Súťaž destilátov sa uskutoční 4. októbra 2025. Ak máte záujem súťažiť so svojou pálenkou alebo destilátom, je potrebné splniť niekoľko podmienok, ktoré sú zverejnené na webovej stránke mesta Tornala. Termín prihlásenia sa do súťaže je do 18. septembra 2025. Vyvrcholením oslav budú tiež tradičné akcie. Samozrejme plánujeme aj mestský jarmok a slávnostné zasadnutie mestského zastupiteľstva, prítomnosti delegácií našich družobných miest. Do začiatku oslav sa však ešte môžu v navrhovanom programe vyskytnúť menšie úpravy. No termín konania oslav by sa už meniť nemal. Pomôcť chorému chlapčekovi a zároveň rozšíriť povedomie o potrebe športu a pohybu. Taký bol cieľ športovo-charitatívneho podujatia na terase obchodného centra Galéria v Lučenci. Partia okolo hlavného organizátora Štefana Horváta, ktorý usporiadal viacero podobných podujatí, tentoraz pomohla chorému Jankovi. Maminka chodila na moje skupinové tréningy, ktoré ja vediem a nejak tak sme sa teda dozvedeli, že ona má teda chorého chlapčaka, 3-ročného, on je v podstate ležiaci a potrebuje tie rehabilitácie čo najviac a je to dosť finančne náročné, takže sme sa takto rozhodli im, tej rodinke, pomôcť a tomu chlapčekovi Janíkovi. Števko, keď mi napísal správu, že či by mohli, ma to strašne potešilo, lebo je to také v dnešnej dobe, je to výnimočné a je to hlavne také, že taká tá ľudskosť v dnešnom svete sa málo kedy vidí a že naozaj takto chce pomôcť a je to pre mňa, no veľa to pre mňa znamená, že niekto proste niečo pre nás takéto spraví, hlavne pre Janíka. Janko trpí doposiaľ neprebádaným genetickým ochorením. To spomaľuje psychomotorický vývin a v 3 rokoch je mentálne aj fyzicky na úrovni ročného dieťaťa. A pridružené máme v podstate, keď sa narodil,
tak on vlastne sa hneď tak mal tú hypotóniu, čo je to znížený ten svalový tónus. No a potom vlastne popri tom ako sme ďalej chodili k lekárom, tak jednoducho sa pridružili iné veci, ako je napríklad problémy so štítnou, mali sme tam problémy s cukrom, čiže tá hypoglykémia, rôzne, mal akože problémy aj čo sa týka ako gastroenterologické. Čiže navštevujeme v podstate dosť lekárov, lebo tam sme sledovaní či u neurológa, u gastroenterológa, endokrinológa, chodievame na ortopédiu, chodievame na urológiu. Rodina za rehabilitácie platí stovky eur. Ľudia im preto na akcie mohli prispieť ľubovoľnou sumou a zacvičiť si so skúsenými trénermi. Pripravená bola aj tombola, zóna zdravia s chiropraxiou, masážami a fyzioterapiou, či hrad na skákanie pre deti. Je veľmi dôležité v dnešnej dobe tá sila komunity a jednotlivec málo zmôže, takže tá sila komunity a až nás prekvapuje, že koľko skvelých ľudí sa nám stále nazbiera na tých akciách. Detičky si vyberáme skôr tak intuitívne, na ktoré narazíme, lebo tých ľudí je neskutočne veľa, ktorí potrebujú pomoc. A je to veľmi dôležité, aby nielen po tej finančnej stránke, pretože tie liečby sú neúnosné finančne, ale aj to, že už existuje na tomto svete niekto, kto je vám ochotný a schopný pomôcť, je pre tú rodinu veľké plus, už či po tej psychickej alebo finančnej stránke. Hlavný organizátor naznačil, že séria športovo-charitatívnych podujatí bude pokračovať. V podstate to je ako keby moje také posolstvo alebo poslanie šíriť šport a to dobro a tú energiu a v podstate šport spája ľudí a v podstate využiť ten šport aj takouto formou pomôcť niekomu druhému. Pomocnú ruku podali desiatky ľudí, mesto Lučenec či spoločnosť M-Market. Jankovej rodine napokon vyzbierali a odovzdali 1400 eur, ktoré použijú na rehabilitačný pobyt. ...15. september v Lučenci patril športu. Ešte pred tradičným nočným behom okolie synagógy ovládli preteky detí. Organizátori sa takto rozhodli oživiť športový deň a dať viac priestoru mladším vekovým kategóriám. Prvýkrát robíme tento ročník. Otcom myšlienky je Marian Duzbaba s Miškou Hrnčiarovou, ktorí povedali, že by sme mohli deti rozložiť do viac kategórií a po obede by sme im takto spríjemnili športový zážitok. Prvýkrát tá myšlienka mi padla hlavou minulý rok po nočnom behu, keď som si uvedomil, že tie malé deti nie sú výkonnostňou až natoľko zdatné, aby odbehli tú trať nočného behu. Takže vlastne kvôli bezpečnosti sme začali uvažovať na tom, že urobíme niečo aj čisto pre deti. V podstate aj kvôli tomu, že v našom regióne také nič není. Na pripravenej trati si postupne zasúťažili chlapci a dievčatá od tých najmenších až do 15 rokov. Prečo ste prišli na tento beh? Lebo si chcem odskúšať, že aký som rýchly. A ja. A akým športom sa venujete? Futbalu. A za koho hráte a na akých pozíciách? Za Miška Novohrad. Rád behávaš? Áno. A akému športu sa ešte venuješ? Futbalu. A za koho hráš? Za Iskru Petržalka. A na akej pozícii hrávaš? A my sa striedame. Takže prišiel si teraz na tento beh, že to berieš ako tréning bežecký v rámci futbalu? Áno. A čo sa ti tu zatiaľ páči? Že je dobré počasie a aj dobrá hudba je. Prvý ročník sa stretol so záujmom rodičov i detí a pri synagóge to žilo počas celého popoludnia. Z účasťou sme prekvapení, že tá účasť na prvý ročník je pekná, ale my sme to aj čakali, lebo naozaj tie deti a ich rodičia hlavne sú namotivovaní tým behom a bolo vidieť, že niečo také treba v Lučenci spraviť, takže my sme to aj očakávali. Účasť je perfektná, vzhľadom tomu, že aj slniečko sa ubudrlo, počasie máme perfektné, rodičia sú nadšení, detičky, Saška Baška ich rozcvičuje na štát. Čiže sme sa doplnili a hoci máme určité chyby, ale určite na budúci rok chceme v tomto pokračovať. Traja najlepší z každej kategórie dostali odmenu, no medailu si odniesol každý, kto dobehol do cieľa. Po behu sa deti mohli vyšantiť na pripravených atrakciách alebo sa odfotiť s miestnymi úspešnými športovcami z futsalu, futbalu, karate, basketbalu a ďalších športov.
S prívlastkom rekordný sa do športovej kroniky zapísal 5. ročník nočného behu mestom Lučenec. Zo 402 prihlásených ľudí spred synagógy odštartovalo 372 bežcov a bežkyň. Tí si zmerali sily na 4,5 kilometrovej trati centrom mesta. Pocity sú zatiaľ ešte divoké, lebo nemám všetky v cieli, takže čakám, aby všetci došli do cieľa a potom sa mi to trošku uľaví. Aký bol deň vzhľadom na to, že do obede teda popoludní bežali deti? No hektický mám toho dosť, lebo od rána sme frčali na tom, že boli do obedu detský beh, školáčik, teraz máme nočný a samozrejme ešte nás čaká aj skladanie. Čo vravíte na účasť? Vyzerá to teda, že je prekonaný rekord. Áno, samozrejme, účasť tým, že sme kapacitu 400 pretekárov naplnili, takže je účastnícky rekord tohto roku. Ako to vyzerá s traťou? Konečne sa nám podarilo z časti uzatvoriť trať v celom meste, takže pretekári majú pohodičku, čo sa týka behu, takže dúfam, že aj ten traťový rekord padne. Nočný beh sa môže pochváliť parádnou atmosférou a inak to nebolo ani tento rok. Pretekári si po dobehnutí do cieľa vychutnali ohňovú show. Ja sa cítim úžasne. Príprava bola fantastická, dlho sme sa pripravovali na tento beh a keď je príprava dobrá, už len realizácia. A ja si myslím, že ľudia sú šťastní a ja budem vtedy šťastný, ak prídu do cieľa zdraví a na tento ročník budú spomínať dobrom. Vravíte na to, čo je pripravené? Na záver tu bude tá ohňová show? Ľudia už nechcú len behať, ale chcú aj takú spoločenskú kultúrnu akciu. V Lani boli bubnisti, teraz sme dali ohnivú show. Ja si myslím, že Lučenec žije športom. Ako prvý do cieľa dobehol Bendekus Majer s časom 14 minút a 17 sekúnd. Spolu s ním sa na štart postavili profesionáli aj hobbybežci z okolia i spoza maďarských hraníc. Nechýbali pravidelní účastníci ani nové tváre. Ja sa priznám, ja som beh nenávidela, keď som bola mladá, teraz som už staršia, ale už behám 12. rok, v lete, v zime ešte radšej, ale beháme non-stop. Máme takú partiu kamarátok, bežkyne Lučenca, takže a bežci Lučenec, to je taká super partia. Chodíme behávať aj tuto na naše vrchy Kotmanova, vrch Dobroč a okolie. Sú to krásne behy, takže... Ja sa k behu vraciam sporadicky počas roka. Tiež sa mi najlepšie behá v zime v podstate, ale v podstate mi to pomáha čistiť si hlavu. Ja behávam pravidelne, nepravidelne už roky. Rada behám, je to taký relax každodenného života, že taký oddych. Nočný beh sa vydaril a organizátori už v hlave môžu plánovať ďalší ročník. Je ešte čo prekonávať na budúci rok? Či už čo sa týka účasti alebo organizácie? Tak samozrejme, vždy tie stupne si dávam vyššie a vyššie, aby sme viac a viac dosiahli. Organizátori chystajú ďalšie akcie. 5. októbra sa v susednej Haliči uskutočnia cyklistické preteky na počesť nedávno zosnulého Štefana Krpeľana a 26. decembra Lučenec ovládne populárny vianočný beh. Podporiť nemotorovú dopravu a ekologickejšie spôsoby prepravy v meste. Taký bol cieľ návštevy národného cyklokoordinátora Petra Kľúčku v Lučenci. Ten mesto navštívil v rámci Týždňa mobility. Čo vás tento rok priviedlo do Lučenca? To isté, čo minulý rok. Záujem detí o to, aby mohli chodiť do školy pešo, verejnou osobnou dopravou alebo na bicykli. A nie iba autami, aby ich rodičia vozili. Skrátka záujem o pohyb, o to, aby niečo urobili pre svoje telo, aj pre svoju peňaženku, alebo pre peňaženku svojich rodičov, ale aby mali z toho radosť, z toho pohybu. O to tu ide. Peter Kľúčka navštívil základné školy Štefanika a Vajanského, kde deťom priblížil, prečo by do školy mali jazdiť na bicykli, mestskou hromadnou dopravou alebo chodiť pešo. O čom presne im budete hovoriť? Presne o tom, čo ja robím celý život, teda už 71 rokov vyše. To znamená, bicykel je môj každodenný spoločník na ceste do práce, predtým do školy, za nákupmi, za kultúrou, ale aj do pohostinských zariadení na Malinovku, pretože bicykel je štandardný dopravný prostriedok. Treba si len na to zvyknúť. Aj tie reakcie, ktoré potom počúvam od pani riaditeľiek, ale od rodičov, aj z okolia, kde bývam, v Petržalke, sú pozitívne. Ja to vidím dennodenne, každé ráno chodím behať, plávať, potom sa idem na bicykle do roboty, okolo mňa prefrčia deti na kolobežkách, na bicykloch, do školy. Takže áno, je to treba len začať a treba ukázať, že sa to dá. Aký je tvoj vzťah k bicyklovaniu, respektíve či chodíš do školy na bicykli? Chodím, ale iba občas, ale mám to rada, lebo je to zábavné. A kde zvykneš bicyklovať?
Tak zvyknem, aj keď po škole, tak zvyknem ísť túto do mestského parku v Lučenci a tam sa zvyknem aj s kamarátkami bicyklovať. A odporúčila by si aj ostatným deťom, aby chodili do školy na bicykloch? Určite, áno. Veľmi rád sa chodím bicyklovať, väčšinou sa bicyklujem teda na cyklotrase z Rimavskej do Poltára, alebo teda stade to z Lučenca do Haliče, alebo s otcom zvykneme chodiť tak po lesných túrach, keďže máme horské bicykle. Čo by si odkázal ostatným deťom, prečo by sa mali viacej bicyklovať? Tak je to dobrý pohyb, akože veľmi sa nenamáhate, ak idete teda po cyklotúrach, a tak je to pekný šport. Podpora nemotorovej a ekologickej dopravy je jednou z priorít samosprávy. Túto myšlienku rozvíjajú aj na lučenských školách. Naša škola veľmi podporuje dopravnú výchovu. Máme tu pekné dopravné ihrisko, na ktorom vlastne cvičíme pravidlá cestnej premávky, či už počas vyučovania, alebo špeciálnych dní, ako je cvičenie v prírode alebo ožas, alebo aj v rámci hodín telesnej výchovy. A taktiež tu máme stoiská, či už na bicykle, alebo aj na kolobežky, takže deti majú možnosť si bezpečne odložiť svoje dopravné prostriedky, na ktorých prídu. Možno by aj deti chceli chodiť na bicykloch do škôl, ale možno sa ich rodičia boja pustiť, takže prečo by sa nemali báť a aké sú tie možnosti, možno že tráza alebo cyklochodníkov? Veľmi dobre si to vystihol, že boja sa. Prečo nechodia ľudia na bicykloch? Prečo nechodia deti do škôl? Prvá vec je tá bezpečnosť. My sme samosprávy mali vytvoriť infraštruktúru, ale nie len naša mestská, ale zákonmi usporiadať, aby bola bezpečná cyklotrasa. A druhá vec je, aby boli deti alebo tí cyklisti, ktorí využijú dopravné prostriedky, bicykel, aby boli vybicyklovaní, aby sa nebáli ísť na cestu, nebáli sa, že majú auto za sebou, nebáli sa odbočiť doprava, doľava. A za to nám slúži osveta, že do škôl sme dali zdieľané bicykle a snažíme sa cez učiteľov, cez výchovy rôzne naučiť deti bezpečne prejsť z bodu A do bodu B. Po základných školách sa Peter Kľučka prihovoril aj pracujúcim v závode Adient. Začal sa nový školský rok a do lavíc zasadli aj stovky prvákov. V Lučenci si pripomenuli hrdinov Slovenského národného povstania. V Tornali získali financie na ďalšiu etapu modernizácie budovy Mestského úradu. Účastníci tohto ročného Mercedes razu zavítali aj do Lučenca. Hradné nádvorie zaplnili veterány. Program Dní mesta Tornaľa bude tradičný. Novohradskí športovci pomohli rodine chorého chlapčeka. Prvý ročník detského behu Školáčik v Lučenci sa stretol s veľkým záujmom. Nočný beh mestom Lučenec prilákal rekordný počet pretekárov. Národný cyklokoordinátor v Lučenci robil osvetu o ekologickej a nemotorovej doprave.